Zima sa pomaly, ale isto hlási o slovo. Správcovia cestných komunikácií preto finišujú s prípravou na zimnú údržbu, aby v prípade potreby mohli zabezpečiť zjazdnosť a prevádzkovú spôsobilosť ciest. Mesto Vranov nad Topľou ako správca mestských komunikácií je na zimnú údržbu, ktorú zabezpečuje vo vlastnej réžii a z vlastných zdrojov, pripravené v plnom rozsahu. Momentálne v meste Vranov nad Topľou prebieha ešte letná údržba, zber listia, orez krovín, drevín náletových, ale pripravujeme sa zároveň aj na zimnú údržbu. Zimnú údržbu má v meste Vranov nad Topľou na starosti oddelenie verejnoprospešných služieb. A toto oddelenie v tomto období zabezpečuje zimnú techniku, ktorú má mesto Vranov k dispozícii, ktorú sme využívali už aj v minulom období. Jedná sa o dva veľké sypače, jeden traktor s prednou radlicou, s násypníkom, malotraktor s prednou radlicou, násypníkom, dva traktory so zadnou radlicou, jeden malý sypač, dva nakladače a jedna vlečka. V skladoch je už pripravený aj posypový materiál, konkrétne posypová soľ a drvený kameň. Zároveň ako posypový materiál využívame zeolít, ktorý využívame hlavne na posyp nášho námestia, ktoré nesmie byť sypané chemickým materiálom. Aj v tomto roku námestie, autobusové zastávky, chodníky budeme čistiť pomocou uchádzačov o zamestnanie, ktorí sú zaradení na menšie obecné služby alebo na aktivačné práce. Aktuálne má mesto na starosti 58 km ciest a 56 km chodníkov. Nie všetky cesty, ktoré sa nachádzajú na území mesta, spravuje mesto Vranov nad Topľou. Cestu od Čemerného okolo hotela Rozkvet smerom na autobusovú stanicu alebo smer Čičava má v správe správa o údržbách komunikácií Prešovského samosprávneho kraja. Ostatné cesty smerom od hotela Rozkvet smerom Michalovce, Hencovce a Majrovce má v správe mesto Vranov nad Topľou. Tieto cesty sú rozdelené do dvoch okruhov podľa dôležitosti. Najdôležitejšie je prakticky ten hlavný ťah, aby boli sprístupnené cesty pre sanitky, hasičov a policajtov, samozrejme aj pre autobusy, tak aby sa školopovinné deti dostali do škôl. Kopcovité terény, ktorých v meste Vranov nad Topľou sa nachádza veľa. Jedná sa o Dubník, sídlisko Okulka, Máj a Vinice. To, aby sa vodiči a chodci cítili aj v zimnom období bezpečne, chce mesto zabezpečiť pravidelným monitoringom, 24-hodinovou pohotovosťou, nasadenou technikou a predovšetkým rýchlymi zásahmi. Presne tieto kroky sú totiž podstatou mechanizovaného výkonu zimnej údržby.